Nemám ani dekorácie, nemám ani vianočný stromček a nemám na sebe ani vianočný sveter a to točím video 16. decembra. Je pravda, že ma za všetky roky také tie prehypované príliš vianočné videá už trošku omrzeli, ale pravdou je aj to, že mi tá vianočná dekorácia celkom chýba. Slnko sa rozhodlo, že mi do toho povie svoje a ideme sa tváriť, že je jeseň. Ale ako sa tak na to pozerám, asi vôbec nie som bez tých vianočných dekorácií od veci. Očividne mám totiž v izbe leto. Každopádne aj napriek tomu, že som sa vyhla vianočnému zdobeniu, tak sa nevyhnem vianočnému upratovaniu. No a v dnešnom videu vám ukážem niečo, čo ste si odo mňa pýtali už roky a taktiež spravím niečo, čomu som sa vyhýbala 4 sťahovania a tým niečím je triedenie mojej zbierky kozmetiky. Idem ju pretriediť a nechám si len to, čo reálne využijem do všetkých mojich make-up tutoriálov a zvyšok uvidíme. A teraz je na čase, aby ste uvideli moju zbierku. Keďže som vedela, že idem točiť toto video, tak som sa rozhodla, že to nebudem ani upratovať, ale tu môžete vidieť môj základný kozmetický stolík. Tuto je trošku bordel, pretože som sa líčila a včera som pricestovala a ešte som to nestihla všetko povykladať, ale je to kozmetický stolík, ktorý mimo iného obsahuje ešte dva totálne plné šuflíky, tu sú dve krabice plné make-upu. Ďalej aj na parapetnej doske mám tony make-upu, pretože už to naozaj nemám kde skladovať. A týmto to ešte vôbec nekončí. Tu síce nemám úplne make-up, ale mám tu voňavky, ktoré budem musieť niekde potriediť a nájsť im taktiež miesto. Tu sú PR balíčky, ktoré som ešte nestihla potriediť. Tu presuniem svetlo, lebo sa tu nemám kde hýbať. Tu mám plnú tašku vecí, z ktorých budem točiť novoročný make-up tutoriál. Tu dáme zatiaľ na bok. A tu je skriňa plná ďalších make-upov. A tým plná, myslím, naozaj maximálne plná a rozbordelovaná. Toto všetko dnes idem potriediť. Toto ani neotvorím. Máme ďalšie veci. A posledný šuflík. Toto som využila tak dvakrát v živote. Tak už pravdepodobne tušíte, prečo som sa tomu tak dlho vyhýbala. Zatiaľ do tejto krabice budem dávať všetko to, čo viem, že už nevyužijem. Absolútne netuším, čím mám začať, takže pravdepodobne si pretriedím všetky maskary, čo je táto oblasť, linky a ceruzky na oči a korektory na tie, ktoré už sú suché, na tie, ktoré ešte fungujú a na tie, ktoré chcem posunúť ďalej. No a taktiež niektoré beauty blendre pôjdu preč. Napríklad som ani netušila, že mám doma modrú maskaru. Toto je čo? Primer na oči. OK. Wow, našla som dosť peknú hnedú očnú linku. Mám trošku pocit, že som na nákupoch teraz, pretože objavujem veci, o ktorých som absolútne nevidela, lebo stále dookola používam tie isté. Toto je na obočie. Celkom prekvapivo väčšina vecí funguje. Až na túto. Wow, tá je pekná. Na tomto mieste sa snažím mať veci, ktoré používam najčastejšie buď pri každodennom líčení alebo pri väčšine videí. No a vidím, že tu mám dosť vecí, ktoré sú naozaj špecifické, ako napríklad modrá ceruzka na oči a že ich nebudem využívať tak často, takže tie potom presunieme do skrinky. Nechápem, prečo tu mám ríšavú ceruzku na obočie. Dúfam, že toto video neskončí môjim exémom a idem triediť ďalej. Našla som nejakú ďalšiu zapadnutú taštičku s make-upom, s linkami a s ceruzkami na oči. A toto bola, myslím, taštička z čias, keď som ešte líčila ľudí pre fotenia, magazíny a podobne. A mimochodom, väčšinou keď cestujem, tak používam práve tieto plastové vrecka, ktoré sa dajú aj zavrieť, aj na štice, aj na make-up, pretože sa najjednoduchšie udržiavajú a aj keď sa zašpinia, tak to len osprchujete. Ešte len čistenie tých plexiskiel začína byť fakt sranda. Tu mám potriedené všetky moje podkladové bázy, to som robila nedávno, takže chvála Bohu, tohto sa chytať nemusím. K rúžom sa presunieme neskôr, pretože tam budeme mať čo robiť. A na rade je triedenie poličky, kde je zmes všetkého. OK, čo máme tuto? Musím sa pozbavovať väčšiny vecí, pretože sa budem sťahovať, čo je zatiaľ ešte tajomstvo a fakt nejdem znova s týmto všetkým. Myslím si, že celý tento šuflík pôjde na darovanie. Veci, ktoré mám dvojmo, tak vždy tú nepoužitú dávam preč.
toto som celkom dlho hľadala. Teraz na chvíľku prestávka, pretože je čas objednať si obed. V tomto košiku sa nachádzajú rôzne monoočné tiene, čiže tiene, ktoré sú takto po jednom, maximálne po dvoch, po troch. Tiež väčšinu z nich ani nepoznám a nikdy sa k ním nedostanem, takže na čo sa to vytriediť. Tu máme zatiaľ bilanciu vyhodené versus to, čo budem rozdávať. No a už to tu taktiež začína vyzerať trošku lepšie. Ale teraz... pauza na obed. Obedná prestávka youtubera sa skladá z obedovania a pozerania youtubových videí. Dobrú chuť. Neviem, či niekto z vás je. Kým som dojedla, sa trošku zotmelo, nebudem hovoriť, že už to tu upratujem 3 hodiny a mám ešte asi tak 5 hodín pred sebou. Takže táto kvopka tu je nachystaná na darovanie. Paletkám by som rada našla miesto v skrinke. A musíme pretriediť bronzéry. Ďalšie také, ktoré mám po dvoch. Presúvame sa do tej najdesivejšej časti celého videa a to je celá táto skriňa, ktorú potrebujem otvoriť, pochopiteľne, pretriediť, vyhodiť z nej veci, ktoré sú na vyhodenie, vytriediť z nej veci, ktoré sú na vyradenie, spraviť tam miesto a dať tam zvyšné veci z kozmetických stolov, z kozmetických šuflíkov a z parapety. Poďme na to. Hotovo. Dostávame sa k poslednému šuflíku. Ja si iba zoberám moju kávu. Au! Lepšie, môžeme pokračovať. A posledný šuflík je šuflík, ktorý absolútne nepotrebujem, pretože je plný lakov na nechty, ktoré ja už asi 2 roky nepoužívam. Ok, som tam s občasnými prestávkami, keď sa mám prestávku od gelových nechtov. Ale sú mi na nič. A viete ešte, čo mi je na nič? Neuveríte. Super drahá UV lampa na robenie gelových a akrylových nechtov, ktorú som použila presne jedenkrát v živote, keď som bola odhodlaná, že na čo budem chodiť v manikérke, budem to robiť sama doma. Poprvé vôbec to nie je také jednoduché, po druhé trvá to 4 hodiny, po tretie... radšej by som si zaplatila aj 10-krát manikérku, ako raz robila nechty s týmto. Ak niekoho napadne takáto kravina a fakt sa tomu nechce venovať, tak kašlite na to. Toľko k UV lampe a môjmu pubertálnemu výplodu. No a jediné, čo si z tohto nechám, sú pilníky a nožničky a všetko ostatné výrazy, lebo na to nemám nervy. Neverím, ale sme úspešne na konci. Išla som točiť zhrnutie, ale všimla som si, že ako tu celý deň upratujem, tak sa extrémne lesknem. A to si nemôžem dovoliť, keďže vám celý čas ukazujem, ako mám zbierku make-upu. No, dobre, tak už sa nelesknem. Neverím, ale je 18:10 a ja som na konci. Takže poďme sa na to pozrieť. Poďme sa pozrieť konečne po 4 rokoch sľubovania na moju zbierku kozmetiky. Let's do this. Tu na mňa bohužiaľ čakajú ešte nejaké PR balíčky, ktoré následne dotriedím. Toto je z DM Drogerie k novoročnému líčeniu Not So Funny Annie, Yves Saint Laurent a House of Gaga. Ten nie je PR, ten som si kúpila. Kiež by ma Gaga sponzorovala. Takže takto nejako vyzerá momentálne môj kozmetický stôl po pretriedení a uprataní. Niektoré štice mám už v kúpeľni pripravené na umývanie, takže tu nie sú úplne všetky. Zrkadlo číslo 1, ktoré primárne používam pri natáčaní videí. Zrkadlo číslo 2. Zrkadlo číslo 3, ktoré aj svietí. Tu mám papierové kapesníky, ktorými čistím štetce pred každým použitím. Konkrétne na to používam
tento dezinfekčný prostriedok z DM-ky, ktorý stojí asi 3 eurá, je úplne super. Na tomto kozmetickom stole sa nachádzajú štetce, mám ich podriedené na malé, veľké a stredné veľkosti. Taktiež tu sú štetce, ktoré používam trošku menej. Medzi tým sa nachádzajú rúže, ktorým ešte musím nájsť miesto, ale toto sú také, ktoré používam najmä pri make-up tutoriáloch. No a pod nimi sa nachádza ešte jedna zbierka rúžov, ktorú vrátim teraz naspäť. Pardon za moju ruku, ale to si vyčistím, keď pôjdem teraz do sprchy. V tomto stojane, ktorý je určený na štetce, mám klieštiky na mihalnice, pinzety a manikúrové nožničky. Tuto mám také úplne jedny z najmenších a najprecíznejších štetčekov. Tu je make-up, ktorý nie je v skrini, pretože je väčšia pravdepodobnosť, že ho budem využívať. Tu mám nejaké vzorky, ktoré som dostala v Sephore, strúhadka na strúhanie ceruziek a kontúriek, produkty na farbenie obočí. Jeden priečinok plný veľkých aj malých, skosených aj kvapkovitých beauty blenderov. Toto celé sú iba primere pod očné... Tuto sa nachádzajú primere pod rúže a pod očné tiene. Tu mám maskary, tu sa nachádzajú rôzne farebné cerusky na oči. Tuto sa nachádzajú opäť ďalšie produkty na obočie, tentokrát cerusky, gély na fixáciu obočia a farebné gély. V tomto priečinku sa nachádzajú tuhé korektory a aj nejaké tekuté korektory, ktoré sa mi nezmestili do hlavného priečinku, ktorým je tento, a tu sa nachádzajú všetky tekuté korektory, ktoré používam najčastejšie. Naposledy som si kúpila v Prahe tento od Benefitu, tak som zvedavá. Tu sa nachádzajú všetky možné farby očných liniek, cez čierne, hnedé, biele, rúžové. Tu je ďalší priečinok s maskarami a tuto sú tekuté rúže. Vo finále tohto boxu mám všetky umelé riasy, ktoré mám doma, lepidla a príslušenstvo na lepenie umelých rias. Košiček využívam na lesklé telové oleje, ktoré dodajú pleciam alebo dekoltu pekný prirodzený lesk. Mám tu taktiež spomínaný čistič štetcov, termálnu vodu, ktorú používam pred líčením, a nový fixačný sprej. Tento je konkrétne Anastasia Beverly Hills a mal by dodať v pleti taký rozžiarený vzhľad. Na boku sa nachádzajú všetky moje primere cez Too Faced, Dermacol, Catrice, tuto máme Smashbox, jednoducho všetky primere alebo teda podkladové bázy, ktoré vlastním. Prvý priečinok šuflíku som zasvetila značke Yves Saint Laurent rúžom, teda najmä rúžom, očným tieňom a podkladovej báze. V druhom priečinku máme mono, duo a trio očné tiene. A v treťom priečinku sú špecialitky ako napríklad pudrová očná linka, gélová očná linka a lesklý očný tieň. Ďalej tu mám priečinok s púdrami a korektormi. Momentálne úplne môj najobľúbenejší púder je práve tento Jeffree Star, ktorý vonia po jahodách, je transparentný a je úplne skvelý. Ďalej tu mám priečinok s bronzermi alebo s kontúrovacími paletkami. Jeden dál! No a v poslednom sa nachádzajú highlightre a taktiež Jeffree Star patrí medzi moje teraz highlightrové topky. Vyzerá takto a na pleti vyzerá fakt krásne. A napríklad tento vegánsky s prírodnými zložkami od Catrice je tiež skvelý. Ďalej tu mám priečinok s rúžmi, tu sú lesky, tuto sa nachádzajú rúže, ktoré sú v takomto pere, vysúvacie. A v poslednom priečinku sa nachádzajú všetky kontúrky, ktoré mám. Tu máme opäť rúže, nebudem vás nimi nudiť, podľa mňa to nie je až taká zábava. Medzi týmito sa ani nachádzajú aj nejaké extra výnimočné, jedne čo je také špeciálne je možno tento Dior lesk, ktorý je fakt lesklý. Je veľmi podobný s týmto Fenty Beauty. Tu mám opäť nejaké z takých tých používanejších rúžov a leskov. V celej tejto časti boxu sa nachádza celá moja zbierka tuhých, tekutých,
všetkých tyčinkových make-upov, taktiež aj BB krímov, takže to som tiež celkom slušne potriedila. Ako môžete vidieť, Catrice v hlavnej roli a tu sú taktiež korektory a nejaké zrkadielka. Sem som si dala svoje najpoužívanejšie paletky, ktoré používam denne a za do okolností všetky sú Naked. Toto je Naked Heat, toto je Naked Honey, toto je Naked Cherry, Naked Basic a dvojka. A sú to paletky, ktoré používam na každodenné nosenie. Je teraz najčastejšie práve cherry, ktorá obsahuje aj rúžové odtiene. To by bolo k vrchu môjho kozmetického stolíka. V šuflíkoch nenájdete nič zaujímavé, sú tam len veci, ktoré som nemala kde umiestniť. Nie je tam bordel, nie je tam poriadok. Tu sú veci na vlasy, tu sú veci z lašu a tu sú nejaké zvyšné veci, ktoré sem tam používam. Nič zaujímavé. Tieto dve krabice sa mi podarilo úplne vyprázdniť a dokonca tam môžete vidieť aj stojany, ktoré ostali prázdne po pretriedení. No a keď už sme pri tom triedení, tak toto je to, čo sme vytriedili. Tuto sa nachádza plná krabica vecí, ktoré som vyradila a sú buď nové alebo veľmi málo používané a rozdelím ich medzi kamošky a zvyšok buď som sa rozhodla, že pošlem do azylového domu pre ženy alebo do detských domovov, to ešte uvidím. Tu sa nachádzajú staré krabice, ktoré som povyhadzovala a tu je kozmetika, ktorá buď bola takmer minutá, vyschnutá alebo po záruke. Presúvame sa ďalej. Toto síce moc estetické nie je, ale môžete vidieť moje malovacie plátno. Naľavo sa nachádza rámik, ktorý je prázdny a má tam nejakú pôvodnú grafiku. Tu mám šperky a scrunchies, voňavky a prehrávač platní, ktorý som dostala od Yves Saint Laurent. Ak by niekoho zaujímala parapetná doska, tak tá je úplne čistá a tejto kozmetiky sme sa úspešne zbavili a potriedili ju. A ideme na najťažší task, ktorým bola táto skriňa. Prvý šuflík, kde boli rúže, vyzerá takto, takže je veľmi chudobný a ja sa z toho veľmi teším. Taktiež mám priestor na nejaké nové produkty. Druhý šuflík obsahuje paletky highlighterov a bronzerov. Tuto sú Cosmify, tuto je napríklad Anastasia Beverly Hills a je tu toho pomerne dosť, ale stále sa to dá zavrieť. V treťom sa nachádzajú všetky moje paletky očných tieňov, ktoré mi ostali. Paletky ako Cosmify, tu máme nejaké Urban Decay paletky, tu sú NYX paletky, toto je tiež myslím Urban Decay, áno, Moondust od Urban Decay, inak veľmi pekná paletka. Tu mám napríklad Fenty Beauty, tu sú tri paletky Makeup Obsession, tu mám opäť Cosmify, tu mám The Balm, či? Áno, je to The Balm, cerusky na oči a očné linky a maskary, ktoré nepoužívam až tak bežne. A to isté sa týka aj tohto priečinku, ktorý je plný rôznych pigmentov, glitrových tekutých očných tieňov, rôznych glitrových liniek, tie mám v rôznych farbách a ďalšie rôzne glitre. Takže to je taký farebný kútik. Highlightery, bronzery, púdre, opäť highlightery a licenky. A tu sú všetky farby na telo a artsy veci, alebo teda umelecké veci, ktoré by som mohla potrebovať na nejaké halloweenské videá alebo na nejaké šialené premeny. Piatý šuflík zýva prázdnotou, ale nachádzajú sa v ňom moje dve najobľúbenejšie paletky očných tieňov, ktoré sa nikam nezmestia. Prvou je Blue Blood od Jeffree Star. Ja vám ich aj ukážem. Naozaj tieto tiene sú skvelé a podľa všetkého vydržia veľmi dlho. Čaute. No a druhou paletkou je Iconica od Cosmify, ktorá obsahuje asi všetky krásne farebné očné tiene, ktoré by som vedela využiť. A toto je jedna z mojich najobľúbenejších a taktiež najviac pigmentovaných paletiek, aké som kedy mala. No a posledný šuflík je šuflík plný obalov na cestovanie UV lampy, ktorú už pravdepodobne nikdy nevyužijem a niekomu ju darujem, a pilníkov na nechty. Tak, to by bola moja zbierka kozmetiky. Dúfam, že už chápete, prečo mi to trvalo 4 roky sa k tomu dokopať to natočiť, pretože je to super náročné to celé dať dokopy, upratať. A taktiež som chcela celé video iba o tom, ako vyzerá moja kozmetika, čiže som vám aj ukázala, ako krásne si viem doma poupratovať. Mám nejaké vlákno v oku. Ja idem teraz podbalovať tie PR balíčky, ktoré som vám ukazovala, nech už sa zbavím úplne komplet všetkého, a vyhodiť tonu odpadkov.
Ja by taktiež sa idem osprchovať, pretože sa pritom dosť zapotila. A bolí ma chrbát. No toto nie je moc vianočná atmosféra, ale my sa do toho ešte dostaneme. Ďakujem, že ste tu boli so mnou a vidíme sa pri ďalšom videu. Teraz si idem laškať na sedačku minimálne na hodinu a nejdem sa ani pohnúť.